Mojimi dnešnými prvými hostiami sú vzácni hostia z Babkovho divadla v Košiciach, Juraj Fotul a Beata Dubielová, alebo naopak, ak by som mal najprv predstaviť dámu. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy ste herci z Babkovho divadla, teda, ktoré sa tak zapísalo do povedomia Košičanov, že radi tam skočíme, najmä teda s deťmi, predsa len to Babkovo herectvo je bližšie deťom. Tie deti majú radi takéto rozprávky. Tentokrát však pozveme do divadla najmä dospelých. A je to záležitosť, ktorá je, ako som teda sa dopočul a aj sám na vlastnej koži skúsil, bežná v zahraničí, možno u nás tá tradícia už vymizla, že do Babkovho divadla chodia dospelí. Určite však Boccaccio, Decameron je záležitosť týkajúca sa najmä dospelšieho publika. Karneval na popravisku, to je názov novej inscenácie. Premiérovaná bude už tento piatok o 19. hodine. Tak ako ste hovorili, možno, že v takom povedomí dospelých ľudí zostáva to, že Babkovo divadlo je pre deti a pre dospelých je tá činohra alebo tak, ale čo chodívame po festivaloch a samozrejme tak, ako ste aj vraveli a spomínali, že tradícia tu kedysi bola, že vlastne tie Babkové predstavenia boli robené možno tak, ako sa hovorí, od 0 do 99, že vlastne každý si tam niečo nájde. Češi túto tradíciu zachovávajú, videli sme veľa takýchto predstavení, nielen českých, treba aj v Poľsku alebo niekde inde. Veď menej naozaj, ako to funguje v tom zahraničí a v Čechách obzvlášť, myslím si. Tento karneval na popravisku bude asi výnimočný skôr v tom, že napriek tomu, že je to bábková inscenácia, teda kde sa používajú aj bábky, bude výlučne pre dospelých. Nie kvôli tomu, že by deti nerozumeli všetkému, čo sa tam deje, lebo myslím, že ani všetci dospelí nie vždy budú všetkému rozumieť. Ale sú tam veci, ktoré ešte možno nie sú pre detské oči. Určite nie, je to doba ťažká, renesančná, dekameronská. No práve, že taká životná. Taká presne, plná energie. Snáď ma teda pamäť neklame, myslím, že počas toho letného výrvaru, ktorý bol v Košiciach, tiež sa predstavila Píková dáma, pokiaľ dobre pamätám. Neviem, či to mali Bielorusi alebo niekto na svedomí, tak si pamätám dobre. A toto bolo tiež predstavenie určené práve dospelému divákovi, tak snáď sa možno už Košičania navnadili na to, že áno, chcel by som prísť do Babkovho divadla opäť na predstavenie určené pre mňa. Boli sme teda, keďže bolo u nás v divadle to predstavenie, strašne radi sme boli, že sa dostalo k nám, lebo bolo to pre mňa tak výnimočné predstavenie, akože nádherné. Boli tam použité bábky, bábkarské postupy, pritom je to výsostne akože dospelá téma. Je to Píková dáma je Puškin. Bolo to nádherné a s tým pádom vlastne už asi možno môžeme pozvať tých divákov, ktorí videli tú Píkovú dámu a videli, že naozaj aj predstavenia, kde sú používané bábky, môžu byť pre dospelých a môžu vlastne ešte naopak ako rozšíriť ich obzor, že to divadlo sa dá robiť aj ináč. I keď je pravda, že v súčasnej činohre používajú už tie bábky, ale nie tak ako keby klasické bábkové divadlo, ale používajú bábky. Skôr ako znak. Ako znak, bolo to v Martinskom divadle v Ivanovovi, potom myslím, že tuto v Košickom divadle v Medei mali. Že už aj v tom činohernom divadle možno, že používajú tie bábky na vyjadrenie niečoho, čo možno nedokáže, alebo ľahšie sa urobiť tou bábkou. Ale nie je to typické to bábkové divadlo, keď aj používajú treba tam tie bábky. Ale ako by tam boli dvaja herci, tá bábka a ten samotný herec, ktorý jej vdýchne tú postavu, tú rolu. Ja sa už len na záver asi dodám, že ja som síce dospelý, ale naposledy som bol na predstavení pre deti a celkom dobre som sa pobavil aj na tom bábkovom divadle. Myslím si, že aj dospelí stále radi pozerajú rozprávky a ten materiál má svoje čaro. Proste tie bábko, to bábkové divadlo, tá vtipnosť. Určite. Toho materiálu je určite. Je to úplne iné, ako vidíme bežne a na divadelných doskách. Poďme teda na náš karneval na popravisku. Taký aj smutno veselý názov. Presne takéto sklbenie toho miesta, kde ľudia prichádzajú o život versus ten karneval. Plný radosti a šťastia. Tá renesančná doba, koniec 14. storočia. Vieme teda, o čom je ten Decameron. Takisto ťažká doba postihnutá morom. 10 mladí ľudia rozprávajú si 10 príbehov v nejakej renesančnej vilke, tuším, niekde v Taliansku. Tu budeme svedkami troch príbehov. Áno. Skúsme si ich možno trošku nastíhniť, ako hovorí režisér Brožek. Tak akože zvlášť asi tie jednotlivé príbehy asi neviem. Oni sú v podstate všetky. O milovaní, o láske, o vzťahoch, o trojuholníkoch, tým pádom aj o nieláske, teda viac menej o živote. Tak ako život je. Líšia sa hádam v tom, že každý ten príbeh, v každom tom príbehu je použitý iný druh bábky. V prvom sú
Maňušky, to sú tie, ktoré ľudia poznajú, to vlastne sa takto vonia väčšinou za paravánom. To sú tie klasické, ktoré každý vie, a potom sú to marionety. Marionety v druhom marionety. Príbehu, tie sú tie podobné ako je Spejbl. To je Spejbl a Hurvinek, to je vlastne áno. To je na tých špagátikov, na tom trojuholníku. A v treťom sú vlastne masky. A predovšetkým tie kostýmy, a ktoré kostýmy si spomínali, ktoré sú naozaj ako štilizované a majú znázorniť to nahé telo. Tak to sme videli vlastne aj na tej generálke. Keby to bol Milan Kolcun, tak ten mi povedal, že vždy sa použije iný druh babky a možno aj detka. To je taký ten kolcunovský. Rozprávame sa o Bokáčovi, o jeho Dekamerone, práve na tieto motívy. Babkové divadlo uvedie inscenáciu Karneval na popravisku. Na čo všetko sa môžeme tešiť? Hovoríme, že to budú tri príbehy. Láska, nevera, rodičia, dokonca peniaze a tak ďalej, tak ďalej. Veci, ktoré sú aktuálne, teda naozaj aj dnes. Myslím si, že aktuálne. A budú ešte aktuálne aj o 500 rokov. Také, že Bokáčo to naozaj trafil. A na čo všetko sa teda môžeme tešiť? Vieme, že režiu nad týmto predstavením prevzal vynikajúci Karel Brožek od susedných bratov Čechov. Áno. Predčasom asi pred týždňom, alebo možno neviem, sme išli do divadla štátneho na generálku sa pozrieť a prišiel tam pán Horák, lebo jeho hra sa tam vlastne skúšala a náš umelecký šéf predstavoval, že tak toto je režisérom, teraz u nás pracuje, toto je Brožek, a pán Horák povedal, aha, legenda Brožek. Takže pán Brožek tvoril v Košiciach už, myslím, že v 60-tych rokoch, v 80-tych rokoch. Robil, teda pracoval v Laterne Magike, v Katoviciach bol umeleckým šéfom. Proste je to naozaj legenda. Takže môžeme sa tešiť na predstavenie legendárneho režisera pána Karla Brožeka. Tuším, že aj v Semafore. Nie som si v Semafore, áno, takisto. Potom sa môžeme tešiť na krásnu výpravu pani Irenky Maračkovej. Takisto prvýkrát predstavená slovenskému publiku. Áno, v Košiciach. Nádherné bábky, nádherné kostýmy. Myslím, že sme takéto ešte ani nemali. Takúto náročnú výpravu, čo sa týka samotných kostýmov. No, kostýmy, áno, naozaj. Akože to sa šilo. Ja som bol veľmi prekvapený, priznám sa, pretože tí bábkoverci, teda vy ste vždy nejakým spôsobom odetí a teda ste do toho deja zatiahnutí práve prostredníctvom aj vášho odevu, ale predsa len sa tá pozornosť sústredí väčšinou toľko diváka na tú bábku. Tentokrát ste neprehliadnutelne namaskovaní a oblečení. Skúste teda opísať, ako to vyzerá. A čo vám možno robilo najviac radosti pri cvičení tejto inscenácie? Práve možno aj skrze toho oblečenia. Viete čo, to oblečenie nie je to prvýkrát. Pretože už tá tradícia, že jednoducho aj v tom bábkovom divadle predsa aj ten herec hrá, alebo proste vystúpi občas z tej bábky a hrá sám ako keby za seba. Že nie je to prvýkrát, ale čo sa týka týchto kostýmov, ako... No proste je z neho Herkules, akože tam Herkules má takéto ramená. Áno, zase to je obrovská výhoda bábkového divadla, že nám naozaj šijú často z molitánu. Takže my naozaj veľmi často sa meníme fyziologicky. Aj za fešáka, proste mužného. Áno, každý môže byť mladý, aj fešák, aj starý. Si potom po predstavení požičiam a idem do mesta. Samozrejme. Nemusím chodiť do posilňov, neviem. Paradoxne, práve ešte je tu, pretože naša nová členka, Mariana Bodiová, je vlastne najmladšia z nás a ona hrá starú matku. A je tak aj kostýmovaná, čiže naozaj... Myslím si, že to bábkové divadlo nikdy nerobilo rozdiel. Aha, to je starý herec, tak tomu musí hrať toho starého. Čiže v tom je to naozaj zaujímavé, že niekedy, koľkokrát proste aj muž hrá Ježibabu. Že si môžeme vlastne vyskúšať rôzne tie pohyby, no a tuto naozaj akože tie kostýmy dodávajú charakter a potom to sa akože potom aj ľahšie možno hľadá, hej. Ono vlastne istým spôsobom ten kostým samotný ponúka aj tú chôdzu, aj ten štýl, aj proste tie hlasové možnosti, ktoré by sa eventuálne dali. Samozrejme v konzultácii s režisérom, ktorý to vždy tak ako naznačí, že odtiaľ potiaľ tam sú tie mantinely. Presne preto je zaujímavé to bábkové divadlo. Toho odlišuje od tých ostatných predstavení na doskách činoherných alebo baletných operných. Skúsme možno ešte zaspomínať na to cvičenie, ako sa hovorí, na tie prípravné práce. Čo vám možno robilo na jednej strane problémy, kde ste si povedali, uf, tak na tom to bude musieť zamakať, alebo na druhej strane si povedali, páni, na toto sa najviac teším. Ktoré boli také momenty, ak si spomeniete? Alebo niečo, čo možno pán Brožek od vás chcel, aby ste si vtedy povedali, o, tak toto je ťažké, toto nie, alebo naopak. Ono, vždy sú tie začiatky ťažké, lebo zvládnuť jednak materiál, ktorý dostaneme. Bábky, napriek tomu, že vlastne existujú 4 základné druhy, ale ono vlastne, každá bábka je iná, marionety, niektoré sú z dreva, niektoré sú kaširované, niektoré sú čiastočne molitánové. Ono proste, kým si človek zoberie ten grif do rúk a všetko, je to proste zo začiatku naozaj akože veľmi ťažké. A pre mňa
akože bude ťažké vždy robiť s niekým, pred kým mám strašne veľký rešpekt, lebo to potom si myslím, že by som nemala vôbec nič robiť. Najlepšie by bolo nič nerobiť. Lebo mám pocit, že všetko, čo urobím, bude zlé. No, ale musí človek niečo robiť, takže... Ale ak ten človek s rešpektom teda pochváli, ohodnotí tú prácu, tak potom to ešte dvakrát lepšie padne. Až teraz sa to deje. Už to bude. Ja si myslím, aj pán Brožek sa na tlačovke teda vyjadroval veľmi pochválne. Rovnako aj pani Marečková, scenografka, ktorá si pochváľovala naše výborné dielne v Košiciach, kde väčšinou práve už to tak ani nefunguje. Vynikajúce bábky, pracovalo sa aj tu výborne, naozaj 2 týždne pred premiérou už i bola v Košiciach, takže myslím si, že aj tá kulisa je dotvorená vynikajúco k celej atmosfére. Tak na záver možno skúsme pozvať televíznych divákov. Ja teda určite prídem, tak nech prídu aj televízni diváci. Kedy a kde a na čo sa môžeme vlastne tešiť? Takže piatok o 19. hodine prvá premiéra v Bábkovom divadle na Tajovskej ulici v štúdiu Jorik, karneval na Popravisku a v nedeľu o 19. hodine v nedeľu 9. takisto o 19. hodine takisto v štúdiu Jorik. Všetkých veľmi pekne pozývame a budeme radi, ak nám zavítate nielen teraz, ale vždy, keď si prečítate na programe, že Bábkové divadlo hrá. Príďte aj teda vy si užiť krásne predstavenie. Vy dospeli do Bábkového divadla v Košiciach spolu s týmito vynikajúcimi hercami Bátkou Dubielovom a Jurajom Fotulom. Ešte raz veľmi pekne ďakujem za návštevu štúdiu. Tak nech sa takáto premiéra vydarí a nech je takých tých dospeláckých inscenácií v Bábkovom divadle čoraz viac a viac. Ďakujem ešte raz. Ďakujem pekne aj my. Dovidenia.